Na tento predvianočný čas si oddelenie kultúry, mládeže a športu v Žarnovici pripravilo úplne novú akciu Výmenu burzu kníh. Osobne som prekvapená, že od rána sem k nám ľudia nosili tie knihy, aj si to vo väčšom počte ako 15 zobrali sme to, pretože dneska je napríklad deň ľudskej solidarity, takže aj preto sme to chceli práve na tento termín, lebo knihy, ktoré nám ostanú, vlastne budú darom rodinkám, ktoré si knihy nemôžu dovoliť, alebo ich potom aj hromadne odovzdáme neziskovým organizáciám, ktoré práve zastrešujú, starajú sa takéto sociálne slabšie rodinky. Kým si rodičia vyberali knihu, nezisková organizácia Stefany pripravila pre najmenších detský kútik, pre rodičov kávu, ale aj zručnostné aktivity. Neskôr nasledovalo aj čítanie z Luskáčika a nechýbala ani tombola. Presne v tom istom čase na piatkové popoludnie naplánovala obec Hodruša Hámre, takisto poprvý raz, vianočné trhy. Aj keď v tomto prípade išlo o nápad dvoch kamarátok. To bola taká naša spoločná myšlienka a už dalo by sa povedať, že už druhý rok o tom uvažujeme, že by sme urobili takto vianočné trhy, program na vianočné trhy. A keďže tento rok nám to aj umožnila prerábka nášho, dalo by sa povedať, športového domu, tak tým pádom sme sa rozhodli, že tie vianočné trhy budú vonku a spravíme krásny kultúrny program. Obec si zase zobrala na starost práve zabezpečenie stánkov a široký sortiment. Tento rok máme pre návštevníkov pripravených 15 stánkov, z toho 5 je s občerstvením, kde si môžu pochutiť na pečených klobáskach, vianočnej kapusnici, samozrejme nesmie chýbať punč, či už alko alebo nealko, varené vínko a všelijaké iné dobroty. A 10 stánkov sú rôzne výrobky handmade našich detí z materskej školy, základnej školy, z detského folklórneho súboru a rôznych kreatívnych výrobcov takýchto pekných výrobkov. Na prvý ročník bolo predávajúcich, ale aj návštevníkov nad priemer. Areál športového domu sa ešte viac zaplnil pri kultúrnom programe. Oslovili sme všetky kultúrne zložky, ktoré sú v Hodruši v Hámroch, a teda aj Žarnov, ale tam sú aj účinkujúci od nás z Hodruše. No a v podstate tí budú dotvárať program, ktorý my budeme celý mať vo svojej režii ako súbor, detský folklórny súbor Úsmev. A budú to také zvyky, taký prechod zvykmi vianočnými a predvianočnými. Stovka účinkujúcich vo vyše dvojhodinovom programe dala zabrať nielen organizátorkám, ale aj účinkujúcim, hlavne večer v silnom vetre. Napriek tomu všetci hodnotili podujatie ako skvelý nápad a organizátori potvrdili, že sa môžu všetci tešiť aj na druhý ročník. Vy si samozrejme môžete pozrieť zo strih z tejto akcie koncom januára v našej publicistike Nekomentované, ale ešte skôr jedna taktiež nová akcia už o 2 týždne. To je 4. januára sa bude konať karneval na Lade, na ktorých sú samozrejme všetci srdečne vítaní a hlavne ich aj tam pozývame. Teda bude to na novej ľadovej ploche, tu v športovom areáli v Dolných Hámroch.